Myslenie na 5. nedeľu v cezročnom období. Čítanie zo svätého Evanília podľa Lukáša. Keď raz Ježiš stal pri Genezareckom jazere, tlačil sa na ňo zástup, lebo chcel počuť Božie slovo. Tu zbadal pri brehu 2 lode. Rybári z nich vystúpili a prali si siete. Nastúpil na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a poprosil ho, aby trocha odrazil od brehu. Potom si sadol a z loďky učil zástupy. Keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi: Zatiahni na hlbinu a spustite siete na lov. Šimon mu odpovedal: Učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili. Ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo to urobili, chytili také množstvo rýb, až sa im siete trhali. Preto dali znamenie spoločníkom, čo boli na druhej lodi, aby im prišli pomôcť. Oni prišli a obidve loďky naplnili tak, že sa potápali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešny. Hrôza sa totiž zmocnila jeho i všetkých, čo boli s ním, nad úlovkom rýb, ktoré chytili. Takisto aj Zebedejových synov Jakuba a Jána, ktorí boli Šimonovými spoločníkmi. Tu Ježiš povedal Šimonovi: Neboj sa, odteraz budeš loviť už ľudí. A keď pritiahli lode k brehu, opustili všetko a išli za ním. Možno ste niekedy videli kreslený vtip, v ktorom stojí Ježiš pred Šimonom Petrom a hovorí mu: Neboj sa, odteraz budeš loviť už ľudí. A práve v tom momente sa Šimonovi nad hlavou objavuje bublina, v ktorej si predstavuje, akú veľkú udicu by potreboval, aby za jej pomoci mohol loviť ľudí. Starý a nudný vtip, ktorý už ani nie je smiešny. A práve to môže nastať, ak vezmeme slova Evanielia úplne doslova, bez toho, aby sme nad nimi pouvažovali. Byť rybárom ľudí nie je o chytaní ľudí do siete, či na udicu. Byť rybárom ľudí nie je o tom, že iných kam si dostaneme, do nejakej ohrádky, do nejakej miestnosti a tu potom zatvoríme a máme ich. Byť rybárom ľudí nie je o tom, koľko ich zrazu mám, ale o tom, koľkým ľuďom otvorím oči a ukážem im Krista. Koľkým napomôžem, aby sa do Krista zahľadeli a chceli ho nasledovať. My ľudia vieme žasnúť, ak vidíme kvantitu. Ak vidíme veľa seminaristov, ak vidíme veľa reholných sestier, ak vidíme v chráme na svätej omši veľa ľudí, ak sa nám na duchovnú obnovu prihlási veľa záujemcov, ak na púť príde veľa ľudí a z mnohých miest. Vtedy si hovoríme, že nás je mnoho, že Božie kráľovstvo rastie. Pravdou však je, že Božie kráľovstvo rastie vtedy, ak my ľudia, veriaci, nehľadíme okolo seba, koľko nás je, ale do seba, aký sme. Ježiš povolal Šimona Petra a ďalších nie preto, že potreboval ochránku, alebo aby vytvoril skupinu potulných kazateľov. Boli povolaní k tomu, aby sa od majstra učili, ako zmeniť svoje srdce a ako zmeniť svoj život. Boli povolaní, aby sa niečo naučili. Aby sa naučili Pána milovať, ale nie ho mať skutočne v srdci. A boli poslaní do sveta, nie aby sa porovnávali, kto koľko ľudí povolá a obráti, ale preto, aby pripravili srdcia ľudí na to, aby prijali Pána. Byť rybárom ľudí znamená uloviť, otvoriť ľuďom srdce, ktoré bude patriť Pánovi, ktoré opustí seba a kráča v plnosti za Pánom. Milí priatelia Božieho slova a misií, viac zamyslení, reflexií a úvah nad Božím slovom či o misiách si môžete vypočuť a prečítať na našej webovej stránke verbisti.sk. Želáme vám pekný a požehnaný deň.